Milí bratia, sestry, vážení priatelia, prišli sme do domu Božieho, aby sme sa tu všetci spoločne stretli. A predsa si uvedomujeme, keď čakáme na Božie oslovenie, že sme vlastne každý sám. Každý čaká sám, čo k nemu Pán Boh chce povedať. A keď tak sedíme, aj keď pospolu, predsa nás napadá myšlienka, že mnohé z toho, čo sa odohráva v nás, nevie nikto, ani ten, kto sedí vedľa. Ako častokrát aj Božie deti sa ocitajú v ťažkej situácii. Dôvody preto môžu byť rôzne. Niekedy iní ľudia nám pripravia ťažké a problematické situácie. Už to môžu byť ľudia blízky alebo vzdialení. Inokedy si ťažkú situáciu pripravíme sami. A výsledok potom býva, že sme sklamaní, zarmútení, často zmalomyselnení a smutní. A tu dobre padne slovo povzbudenia. Keď niekto k nám príde a povzbudí nás. Ako často zvykneme povzbudzovať jeden druhého slovami hore hlavu. Nevešaj hlavu. Ako dobre padnú nielen slová, ale aj stisky rúk, pohľady. Pri čítaní Evanjelia som našiel tri príbehy, kde Pán Ježiš povzbudzuje ľudí. Kde Pán Ježiš hovorí, buď radosnej mysle, daj hore hlavu. Neboj sa, nezdávaj sa, neklesaj na mysli, maj istotu. A teda všimnime si, kedy Pán Ježiš použil tieto slová, pri akej príležitosti ich vyslovil, do akej situácie ich povedal. Ten prvý príbeh nachádzame v Evanjeliu podľa Matúša v 9. kapitole a tam prvých 8 veršov. Evanjelium podľa Matúša, 9. kapitola, prvých 8 veršov. A vstúpiac do lode, preplavil sa na druhú stranu a prišiel do svojho vlastného mesta. A hľad, priniesli mu porazeného, položeného na ležisku. A keď videl Ježiš ich vieru, povedal porazenému, dúfaj, dieťa, odpustené sú ti tvoje hriechy. A hľad, niektorí zo zákonníkov povedali sami v sebe, tento sa rúha. Ale Ježiš, vidiac ich myšlienky, povedal, na čo vy myslíte zlé veci vo svojich srdciach? Lebo čože je ľahšie povedať, odpustené sú ti hriechy, a či povedať, vstaň a choď? Ale aby ste vedeli, že syn človeka má moc na zemi odpúšťať hriechy, vtedy povedal porazenému, vstaň, vezmi svoje ležisko a choď domov. A on vstal a odišiel domov. Keď to videli zástupy, divili sa, a oslavovali Boha, ktorý to dal ľuďom takú moc. Zvláštna príležitosť, pri ktorej Pán Ježiš opäť zavítal do svojho rodného mesta, alebo do mesta, kde žil a býval, presnejšie povedané, do Kafarnauma. To sa nestávalo často. A tak pri tejto zvláštnej udalosti sa zišlo aj veľa ľudí. Marek nám podáva správu o tejto udalosti v 2. kapitole svojho Evanjelia, prvých 12 veršov, a tam v 2. verši čítame, že keď Pán Ježiš vošiel do Kafarnauma a počulo sa, že je v dome, hneď sa zišli mnohí, takže sa už ani nemohli pomestiť ku dveriam. Pri tejto udalosti sa zišlo veľa ľudí, mnoho ľudí. Rôzni ľudia boli naokolo Ježiša. A my sa pýtame, prečo títo ľudia prišli? Za akým cieľom? Mnohí z nich prišli preto, lebo sa chceli pozerať. Chceli vidieť niečo zaujímavé, možno vidieť Ježiša, ale nie preto, že by mali skutočný záujem o to, kto je a čo povie. Iní sa zišli preto, aby mohli kritizovať. No a niektorí prišli preto, aby sa stretli s Ježišom. A čo je zaujímavé si všimnúť na tomto príbehu, aj tak, ako je podaný u Marka, je,
že podľa toho, za čím ľudia prišli, s tým aj odišli. Čítame, že za akým účelom ľudia prichádzajú, taký úžitok si aj odnášajú z tohto stretnutia. Niektorí prišli preto, aby sa pozerali. Prišli sa pozerať a vo verši 12, Marek 2.12, čítame a hovorili, nikdy sme nič také nevideli. Áno, prišli niečo vidieť, stalo sa im podľa ich viery. Nikdy nič také nevideli, ako pri tejto príležitosti. Iní prišli kritizovať a vo verši 7 čítame, že hovorí, a čo tento tak hovorí? Rúha sa. Tí, ktorí prišli do zhromaždenia kritizovať, odchádzajú s novou náplňou na ďalší týždeň. Budú mať o čom rozmýšľať a povedia, no toto je už moc, čo tento Ježiš si dovoluje. Rúha sa. A potom tu bol aj ten tretí, ktorý prišiel na stretnutie s Ježišom. Aj sa s ním skutočne stretol. A z tohto stretnutia s Ježišom odchádza zmenený. Hneď v úvode mi tento príbeh kladie otázku každému z nás. S čím si prišiel dnes ty? Prišiel si sa pozerať? Prišiel si možno kritizovať? Alebo prišiel si sa stretnúť s Ježišom? Každému sa stane podľa jeho viery. Každý odíde s takým úžitkom alebo s tým, prečo prišiel. A všimnite si, že pre tých, ktorí prišli stretnúť sa s Ježišom, to dokonca ani nebolo ľahké a jednoduché s tým Ježišom sa stretnúť. Práve kvôli tým ostatným, kvôli tým druhým. Kvôli tým, čo sa prišli len pozerať a kritizovať. Niekedy tak uvažujem, ako často práve tí, čo prichádzajú sa popozerať, pokritizovať, popočúvať, sú prekážkou tým, ktorí sa prichádzajú stretnúť s Ježišom Kristom. Tu je jeden človek, ktorý má určité trápenie a on sa chce stretnúť s Ježišom. Je zaujímavé, že opäť je to jeden z tých príbehov, kde priatelia tohto človeka hrajú dôležitú úlohu. Verš 3. A prišli k nemu nesúci porazeného, ktorého štyria niesli. Tento človek sa chce stretnúť s Ježišom, ale sám nemá na to možnosť. A tak sú to priatelia, ktorí ho prinášajú. Iste uznáte, že to museli byť dobrí priatelia, ktorí ho priniesli. Kiež by aj v našom zbore boli takí priatelia, ktorí by iných privádzali, aby sa stretli s Ježišom Kristom. A Pán Boh aj počas týchto verejných prednášok nám dáva na to krásnu možnosť, aby my sme boli tými priateľmi, ktorí pomôžeme priviesť ľudí k Ježišovi. A ďalej, keď budete čítať tento príbeh v podaní Markovom, tak sa dozviete, že dokonca tí priatelia boli ochotní aj rozobrať strechu. Neviem, čo by sme my povedali, keby niekto nám tu dneska rozobral strechu. Asi by sme neboli moc nadšení túžbou týchto ľudí mať účasť na bohoslužbách. Ale tento príbeh nám hovorí, že títo ľudia boli ochotní vynaložiť akékoľvek úsilie, aby pomohli svojmu priateľovi, aby sa stretol s Ježišom. Žiadna námaha im nebola príliš veľká, príliš ťažká na to, len aby tento ich priateľ sa k Ježišovi dostal. A v tom myslím, že títo priatelia sú príkladom a poučením aj pre nás. No a potom prichádza niečo zaujímavé. Títo priatelia prinášajú človeka k Ježišovi, aby ho uzdravil. A Pán Ježiš mu zrazu odpúšťa hriech. Niečo, čo bolo prekvapením pre týchto priateľov, aj pre ľudí, ktorí tam boli zhromaždení. My sa pýtame, čo doviedlo tohto človeka k Ježišovi Kristovi. Kvôli čomu prichádza tento človek do Ježišovej prítomnosti.
Na prvý pohľad by sa zdalo, že to bola jeho choroba. Jeho bezvládnosť, ktorá ho viedla k tomu, aby Ježiša vyhľadal. Lenže v tomto prípade išlo o čosi viac. Židia bez ducha uplatňovali pravidlo, že keď je niekto chorý, je to preto, lebo je hriešný, lebo zhrešil. A že tedy každá nemoc, každá choroba má svoju bezprostrednú príčinu v hriechu. Je zaujímavé, že v tomto prípade to bola pravda. Tento prípad bola tá výnimka, ktorá potvrdzuje pravidlo. Je však dôležité si uvedomiť, že medzi chorobou a hriechom nemusí byť priamy súvis. Ale tento muž vedel, z čoho pochádza jeho choroba. On dobre vedel, že jeho súčasný stav a jeho minulosť mali priamy súvis. A vedel to aj Pán Ježiš. A preto u tohto človeka nerieši najprv jeho chorobu, nelieči jeho chorobu, ale rieši otázku odpustenia hriechov. A tak čítame u Matúša v 9. kapitole, verš 2. Keď Ježiš videl ich vieru, povedal porazenému: dúfaj, dieťa. Tu je to Ježišovo slovíčko tarzej, ktoré znamená dúfaj, alebo buď radosnej mysle. Maj istotu, dôveruj. V tomto prvom príbehu nachádzame Ježišovo uistenie o odpustení. Ježiš mu hovorí: dúfaj, dieťa. A my sa pýtame, prečo Pán Ježiš odpustil najprv tomuto človeku jeho hriechy? Preto? Lebo je to hriech, ktorý prináša bolesť, trápenie. Je to hriech, ktorý je príčinou smrti. V hriechu je ťažko mať nádej. Ale Pán Ježiš mu hovorí: dúfaj. Ty môžeš mať nádej. Tvoje hriechy sú ti odpustené. Buď radosnej mysle. Môžeš mať istotu. Pán Boh vie, že to, čo nás tak často ťaží, to sú práve naše hriechy. Bremeno našich prestúpení, našich hriechov. A preto Ježišové slova: dúfaj, dieťa, odpustené sú ti tvoje hriechy, sa vzťahuje, alebo vzťahujú na každého z nás aj dnes. Každého z nás niečo ťaží. Každý z nás má určité bremeno. A možno, že v tvojom živote to ani nebudú také hrozné hriechy, ako to bolo v prípade tohto porazeného. Ale všetci dobre vieme, že pred Bohom sú všetky hriechy rovnaké. Pred Pánom Bohom nie sú väčšie a menšie hriechy. Pred Pánom Bohom sú len hriechy. A tedy Ježišové slova: dúfaj, dieťa, odpustené sú ti tvoje hriechy, platí aj nám, každému z nás, mne i tebe v tento deň. Pán Ježiš však týmto výrokom dáva nielen odpustenie, ale je tu práve toto slovíčko dúfaj, alebo buď radosnej mysle. Pán Ježiš mu hovorí: ty môžeš dúfať, ty môžeš mať istotu, ty môžeš tomuto dôverovať. A prečo? Prečo Pán Ježiš nehovorí tomuto človeku len: odpustené sú ti tvoje hriechy, ale hovorí mu: dúfaj, dieťa. Pretože tak často my ľudia nemáme istotu odpustenia našich hriechov. Pán Ježiš prichádza k tomuto človeku a dáva mu uistenie o odpustení. Je zaujímavé, ako ľahko uveríme satanovi v pokušení a ako ťažko veríme Pánu Bohu v odpustení.
Tak ľahko uveríme, keď nás Satan pokúša, a tak ťažko veríme Pánu Bohu, keď nám odpúšťa. Ale Pán Ježiš chce, aby sme mali istotu odpustenia. Aby sme nepovedali, snáď, možno, dúfam, že moje hriechy sú odpustené, ale chce, aby už tu a teraz som mal istotu odpustenia svojich hriechov. Ja aj ty. To znamená, ak mám istotu odpustenia mojich hriechov, tak mám istotu večného života. A ak mám istotu odpustenia mojich hriechov teraz, tu a teraz, nič nebráni tomu, aby som takú istú istotu nemal aj zajtra a stále, ak o ňu budem ja stáť, ak mne bude na nej záležať. Pán Boh chce, aby každý z nás prežil odpustenie svojich hriechov. Ale nie len to. Pán Boh chce, aby každý z nás mal istotu odpustenia hriechov. A teda tí, ktorí prišli dnes sem preto, aby sa stretli s Ježišom Kristom, môžu odchádzať s istotou odpustenia svojich hriechov. Ten príbeh pokračuje ďalej a tie verše 3 a 6 nám hovoria, že pre nás ľudí tá istota odpustenia hriechu je akási pochybná. Že my ľudia o tom radi pochybujeme. Povedali niektorí zo zákonníkov sami v sebe, tento človek sa rúha. Ale Ježiš, vidiac ich myšlienky, povedal, prečo vy myslíte zlé vo svojich srdciach? Čo je ľahšie povedať odpustené? Čo je ľahšie povedať, odpustené sú ti hriechy? Alebo povedať, vstaň a choď. Ale aby ste vedeli, že syn človeka má právo odpúšťať hriechy, ja ti hovorím, vstaň a choď. Na prvý pohľad, či prvé počutie, trochu zložité, trochu popletené. Ale práve tieto verše ukazujú, že po čom Pán Boh túži, to je istota odpustenia našich hriechov a nám ľuďom je to tak ťažko prijať. My ľudia v tom máme taký zmetok. A nám ľuďom sa zdá, že povedať mám istotu odpustenia hriechov, to je príliš ľahké, príliš lacné. To jednoducho by mohol každý povedať. A preto Pán Ježiš kladie otázku týmto zákonníkom. A viete, že zákonníci boli tí, ktorí študovali zákon, a teda podľa svojho zamerania mohli byť zákonníci buď farizovia, alebo zákonníci saduceovia. Pán Ježiš sa pýta zákonníkov, farizeov i saduceov, čo je podľa vás ľahšie? Čo vy hovoríte? Čo vám sa zdá ľahšie? Je ľahšie povedať človeku, odpustené sú ti tvoje hriechy, alebo je ľahšie povedať človeku, staň a choď? A títo ľudia rozmýšľajú, no to je jasné, to je ľahké. To je ľahká otázka. Je predsa oveľa ľahšie povedať človeku, odpustené sú ti tvoje hriechy, pretože to si nikto nemôže skontrolovať. Keď niečo také poviem, to sa nedá overiť. Predsa, keď Pán Boh odpúšťa nám naše hriechy, tak nám nespadne z neba papier, potvrdenie o tom, že naše hriechy sú odpustené. Výpis z nášho účtu v nebesiach, ako to stojí s našimi hriechmi. A tedy títo ľudia hovoria, no nám sa jasne zdá ľahšie povedať človeku, odpustené sú ti tvoje hriechy, pretože to sa nedá overiť, to sa nedá skontrolovať. A tým hovoria zákonníci, s tou istotou odpustenia hriechov to je tak trochu pochybné. To je také neisté. Ale Pán Ježiš hovorí, nie. Odpustenie hriechov to je istota. To je niečo pevné, s čím sa dá počítať. A teda aj dodnes platí, že odpustenie hriechov to je istota. O tom môžem byť presvedčený, tým môžem počítať. Lenže ak aj dodnes platí, že keď nám Pán Boh odpúšťa, že nám nespúšťa potvrdenie o tom, tak dodnes musí platiť, že istota odpustenia Božích hriechov musí byť založená na čom? Jedine na slove Ježiša Krista. Na Božom slove a nikdy nie na tom, čo cítim, myslím si ja,
či dostatný. Odpustenie je založené jedine a jedine na Božom slove. A teda záleží len na tom, či verím, alebo neverím tomu, čo Ježiš hovorí, či verím, alebo neverím Božiemu slovu. A Pán Ježiš preto, aby ukázal, že odpustenie hriechov je istota, potom hovorí tomuto človeku, tak ja urobím to, čo vám sa zdá ťažšie. A hovorí mu, staň a choď. A tedy môžeme povedať, že Pán Ježiš učinil zázrak, ktorý všetci vidia, na dôkaz toho, že medzi tým sa udial väčší zázrak, ktorý nevidia. Pán Ježiš hovorí tomuto, staň a choď, ako dôkaz toho, že už mu hriechy odpustil, že už urobil väčší zázrak, ktorý nevidia a ktorý im sa zdá pochybný a neistý. Ale Pán Ježiš hovorí, tak ako je isté to, že tento človek stal a chodí, tak je isté, že má odpustené hriechy. A pre Židov to bolo nad slnko jasné. Židia mohli toto ťažko spochybniť. Pretože viete, že Židia verili, že choroba je výsledok hriechu a teda uzdravenie je výsledok odpustenia hriechu. Čo nás učí tento príbeh? Poprvé to, že ľudskou rečou povedané, to prvé, to najdôležitejšie je odpustenie hriechov, nie uzdravenie tela. To hlavné je, aby došlo k odpusteniu hriechov. A potom môže, ale i nemusí dôjsť k uzdraveniu. A toto je veľmi dôležité si uvedomiť práve v dnešnej modernej dobe zázrakov a dôrazov na uzdravovanie. Pán Ježiš povýšil odpustenie hriechov nad vyliečenie z nemoci, nad uzdravenie tela. Pán Boh nemusí vždycky uzdraviť človeka. To hlavné a dôležité je, keď mu odpustí jeho hriechy a dá mu istotu, že jeho hriechy sú mu odpustené. No a to druhé, čo nás tento príbeh učí, je, že odpustenie hriechov, to je istota. To je niečo, s čím sa dá počítať, niečo, čo je stále. Odpustenie, to nie je len niečo imaginárne, niečo nereálne, zbožná túžba veriacich, ale to je realita kresťanského života. Ja môžem veriť, že so mnou sa niečo stalo. Že moje hriechy boli odpustené. Prečo? Lebo Boh to povedal. A poznáte, keď Boh povedal, stalo sa. Žalm 33, 9. On povedal a stalo sa. A to isté hovorí 1. Jána 1.9. Keď vyznávame svoje hriechy, verný a spravodlivý, aby nám ich odpustil. Keď Pán Boh niečo povie, tak sa to stane. Božie slovo má moc. A tedy to vedie všetkých nás k tomu, aby sme si uvedomili, že je pravda to, čo hovorí prorok Izajáš v 1. kapitole vo verši 18. Že je pravda to, čo sa týka našich hriechov. Nože poďte a uvažujme. Nože poďte a pravoďme sa, hovorí Hospodin, keby boli vaše hriechy ako šarlát, budú biele ako sneh. Keby boli červené ako červec, dvakrát farbený, budú biele ako vlna. Pán Boh každému z nás ponúka i dnes. Poprvé, uistenie o odpustení hriechov. Možno, že si povieš, toto nie je môj problém. Možno, že si povieš, ja viem, že Pán Boh moje hriechy odpustil. Ja viem, že Pán Boh mňa prijal za svoje dieťa. Ja mám istotu o tom, že moje hriechy boli odpustené. Ale potom, pre týchto je tu ďalšie Ježišovo. Tarzej, dúfaj, buď radosnej mysle. Maj istotu. Pretože, povedzte, potrebujeme povzbudenie, potrebujeme uistenie aj potom, čo naše hriechy boli odpustené v našom ďalšom kresťanskom živote. Určite. V tej istej kapitole,
Čítajme verše 18 až 22. A keď im to hovoril, tu hla prišlo isté knieža, klaňalo sa mu a hovorilo: moja dcéra teraz zomrela, ale poď a zlož na ňu svoju ruku a bude žiť. A Ježiš stál a išiel za ním jeho učeníci. A hla nejaká žena, ktorá 12 rokov trpela na krvotok, pristúpila odzadu a dotkla sa okraja jeho rúcha dole. Lebo riekla sama v sebe: len keď sa dotknem jeho rúcha, budem uzdravená. A Ježiš obrátiac sa a vidiac ju povedal: dúfaj, dcéra, tvoja viera ťa uzdravila. A žena bola zdravá od tej hodiny. Z podania iných evangelistov sa dozvedáme, že tento predstavený synagógy, knieža, ktorý prichádza, je Jairus. A že situácia, keď Jairus prišiel za Ježišom, ešte nebola taká zlá, ako je popísaná v týchto veršoch. Že keď Jairus sa stretol s Ježišom, tak jeho dcérka ešte žila. Ale práve medzi tým sa odohralo to, čo je popísané v tých ďalších veršoch. Tu prichádza nejaká obyčajná žena z davu a združuje Ježiša. Jej dotyk, Ježišovho rúcha, to, čo potom všetkom nasledovalo, spôsobilo to osudné zdržanie, že Jairus už potom hovorí: moja dcéra už zomrela. Všimnime si, že Pán Ježiš pomohol aj tomuto vysokému funkcionárovi, Jairusovi, ale pomohol aj tejto obyčajnej žene z davu. Tej, ktorá v očiach ľudí bola bezvýznamnou osobnosťou. Čo to hovorí nám, pre nás, do našich životov? To nám hovorí, že aj pre nás, pre obyčajných ľudí, má Pán Boh svoje uistenie. Dúfaj. Dúfaj, dieťa moje. Áno, tento druhý príbeh nám hovorí, alebo nám podáva uistenie o Božej moci. Čo táto žena potrebovala, to bolo lekára, ktorý má moc. Uistenie o Ježišovej moci. Pán Ježiš nám ukazuje týmto príbehom, že on pomáha nielen tým, ktorí sú vysoko postavení, ale aj tebe, bezvýznamnému človekovi. Pán Boh chce požehnávať nielen tých, ktorí sú vyššie postavení, to znamená nielen bratov od generálnej konferencie, divízie, únie, združenia alebo kazateľa. Pán Boh chce požehnať aj obyčajných, jednoduchých členov. Pre teba tiež platí dnes, ak si prišiel stretnúť sa s Ježišom Kristom, buď radosnej mysle. Dúfaj. Nemusíš byť zmalomyselnený, nemusíš sa závistlivo pozerať na niekoho iného. Dúfaj. Pán Boh chce pomôcť aj tebe. Božia moc sa chce prejaviť aj v tvojom živote. Buď radosnej mysle. Čo potrebovala táto žena? Potrebovala uzdravenie. Ale ona si myslela, že potrebuje dotknúť sa rúcha Ježiša Krista. Pán Ježiš ukazuje, že nie dotyk rúcha je to, čo potrebuje. Že nie povera, ale viera jej pomohla. Pán Ježiš ukazuje, že jej viera, hoci bola taká slabá, taká malá, predsa Ježiš si cení túto malú vieru. Predsa Ježiš túto malú vieru poctí a dá tejto žene prežiť svoju moc. Tento príbeh nás učí, že aj keď si možno myslíme, že sme bezvýznamní ľudia, aj keď naša viera je malá, slabá, možno bezvýznamná, malinká v porovnaní s vierou tých druhých, Pán Ježiš chce dnes postiť aj túto tvoju vieru. Pán Ježiš prijíma, povzbudí, pochváli aj túto slabú vieru tejto ženy. Preto, aby porástla. Aby viera, ten jej vzťah k nemu sa prehlbil. Aby jej dôvera v Ježiša Krista zosilnila. A tak Pán Ježiš jej dáva toto uistenie. Dúfaj, dcéra. Uistenie o jeho moci. Tá žena vedela, že ona nepotrebuje obyčajného lekára. S tými to už skúsila.
Ani či jej nepomohli. Ona potrebovala takého lekára, ktorý má moc. A toto uistenie jej Ježiš dáva. Márna by bola všetka jej viera, keby Ježiš Kristus nemal moc. Viera nemôže byť zameraná na vec, na rúcho. Viera musí byť zameraná na osobu a zvlášť na správnu osobu, dôveryhodnú osobu. A tedy Pán Ježiš je dáva uistenie o moci, o svojej moci. Uistenie, ktoré platí aj nám. Pán Ježiš sa aj nás pýta, čo teba trápi? Povedz, čo je tvoj problém? A potom ti hovorí, dúfaj. Dúfaj, dieťa moje. Buď radosnej mysle. Dôveruj. Maj istotu, že moja moc vyrieši tvoje problémy. Že moja moc je dostatočná pre teba. Ved, že je v tejto tvojej ťažkosti, v tomto tvojom probléme, v tomto tvojom zmalomyselnení sa Božia moc dokáže. Pán Ježiš má moc a dáva nám každému uistenie o svojej moci. Možno si povieš, to sa pekne hovorí, ale funguje to v praxi? No, že si zoberme jeden príklad z praxe. Skutky 16. kapitola, poznáte ten príbeh. Pavel a Sílas idú, aby zvestovali evanjelium v Európe. Ako ich Európa privítala? Slávobránou, dychovkou, koláčmi? Nie. Keď zvestujú evanjelium vo Filipis, tak ich zbičovali, zavreli do väzenia a zavreli ich nohy do klady. Ale čo bolo s Pavlom a Sílasom? Pavel a Sílas poznali nielen prvé Ježišovo dúfaj, nielen poznali odpustenie svojich hriechov, ale poznali aj toto dúfaj. Oni poznali toto Ježišovo tarzej, buď radosnej mysle. A čo robili Pavel so Sílasom? Spievali. Pavel so Sílasom boli radosnej mysle. Pretože oni poznali aj Ježišovo uistenie o moci. A výsledok? Zmenila sa ich situácia? Drastickým, dynamickým metódom, spôsobom sa ich situácia zmenila. Áno, dúfaj, dieťa. Dúfaj, dcéra. Dúfaj, synu. Božie uistenie o moci mení naše životné situácie. A tedy Pán Boh nám dáva uistenie o odpustení, uistenie o svojej moci, ale chce nám dať ešte aj niečo viac. Možno, že sa predsa nájde niekto, kto povie, ale áno, no to, čo ja mám, nemá nikto. To, čo ja prežívam, neprežíva naozaj nik. Mne nikto nerozumie. To moje bremeno, to je príliš ťažké. A potom je tu tretie Ježišovo uistenie, tretie Ježišovo dúfaj. A je zaujímavé, že všetky tieto tri Ježišové uistenia si všimol práve Matúš. Ten precízny punktičkár a pedant, publikán, ktorý bol naučený viesť si záznamy, aby vedel, kto čo drží, kto čo má dať. To je ten, ktorý nám zapísal Ježišovu kázeň na hore a mnohé iné veci. Vidíte, ako Pán Boh dokáže použiť individualitu človeka na to, aby z toho dobré veci vyšli. A tak Matúš v 14. kapitole nám zachytáva tretie Ježišovo dúfaj. Matúš 14, 22 až 27. A Ježiš hneď prinútil svojich učeníkov, aby vstúpili do lode a predišli ho na druhú stranu, dokiaľ by nerozpustil zástup. A rozpustiac zástupy vyšiel na vrch osobitne modliť sa. A keď bol večer, bol tam sám. A loď už bola naprostred mora, zmietaná vlnami, pretože bol odporný vietor. Potom za štvrtej stráže v noci prišiel k ním Ježiš chodiac po mori. A učeníci, vidiac ho chodiť po mori, zlakli sa. A vraveli, že je to nejaká obluda a skríkli od strachu. Ale Ježiš hneď prehovoril k ním
a povedal: dúfajte, ja som, nebojte sa. Toto tretie Ježišovo uistenie je uistenie o jeho prítomnosti. Možno, že aj v tvojom živote je nejaká búrka. Možno, že aj v tvojom živote sú veľké vlny, všetko je rozbúrené, ale potom aj tebe platí toto dúfaj. Buď radosnej mysle, dôveruj, maj istotu. Ja som s tebou, ja som pri tebe. Nemusíš sa báť. Keď sa pozeráš na svoje problémy, ťažkosti, o ktorých možno nikto nevie, ani ten, kto sedí vedľa teba. Možno keď myslíš na svoje tajné problémy, o ktorých netušia ani tvoji priatelia, potom aj tebe platí toto Ježišovo uistenie. Dúfaj, ja som s tebou. Uistenie o Ježišovej prítomnosti. Možno, keď si spomenieš na svoje rôzne potreby a si zmalomyselnený, platí aj tebe Ježišovo. Dúfaj, ja som s tebou. Uistenie o jeho prítomnosti. Všimte si, že podľa správ ostatných evangelistov prišla náhla búrka na Genezarecké jazero. A Genezarecké jazero je práve tým známe, že tam prichádzajú náhle, nečakané búrky. Ak aj do tvojho života prišla náhla búrka, ako v tomto prípade, keď už učeníci nevedeli, čo robiť, nevedeli si rady, ak je náhla búrka v tvojom srdci, v tvojej rodine, potom Ježiš vie o tebe a podľa verša 23. modlí sa aj za teba. A hovorí aj tebe: dúfaj, ja som s tebou. Dáva aj tebe uistenie. Buď radosnej mysle. Dáva ti uistenie o svojej prítomnosti. Dúfaj. Dôveruj. Nebuď sklamaný. Môžeš byť radosnej mysle. Ja som s tebou. Myslím, že každý z nás potrebuje tieto tri uistenia. Potrebujeme ich pre svoju minulosť. Uistenie: dúfaj, dieťa, tvoje hriechy sú ti odpustené. Potrebujeme druhé uistenie pre svoju prítomnosť. Uistenie o Ježišovej moci. Pre to, čo prežívame, v čom sa v prítomnosti, v súčasnosti nachádzame. A potrebujeme aj Božie tretie uistenie pre našu budúcnosť. Uistenie o jeho budúcnosti. Keď prídu náhle búrky do tvojho života, a určite prídu, potom je tu Ježišovo: dúfaj, ja som s tebou, neboj sa. Uistenie o Ježišovej prítomnosti. Ježiš je ten, ktorý svojou prítomnosťou dokáže utíšiť aj tie náhle, aj tie najväčšie búrky. A tedy každému z nás dnes zaznelo Božie slovo. Ak sme prišli stretnúť sa s Ježišom a počuť jeho slovo, bude radosnej mysle. Nemusíš byť skleslý, sklamaný, smutný, bezradný. Buď radosnej mysle, hovorí Ježiš nám. Dúfaj, maj istotu, neklesaj na duchu, maj odvahu. Dôveruj, dôveruj v moje odpustenie, dôveruj v moju moc, dôveruj v moju prítomnosť. Záleží len od nás, či sa stretneme s Ježišom. A či budeme odchádzať povzbudení, potešení, či naše hlavy budú sklesnuté, zvesené, alebo či budú potešené, povzbudené týmto Ježišovým povzbudením.